A dnes vás zavedem na skvelú akciu Faster than a Train. Je to jedinečný súboj, cyklisti proti vlaku, rýchlosť proti silovce. A vždy tu vládne skvelá nálada, adrenalín, neuveriteľná atmosféra a hlavne skvelí ľudia. A ja som mega rád, pretože už po 4. krát mi Euka, Fako, Matúš dôverujú, aby som im pripravil aftermovie. Tak a poďme sa pozrieť, na čo sme točili. Základ hry je ND Filter, tento je od spoločnosti Nisi. Tricolor, vraj, ale funguje úžasne. Lens 24x70, G-Master 2. Všetci sme točili na Sony A7S III, 50 frameov a S-Log. Takisto náhľadový monitor. Na pravej strane mám handle, pretože sa mi ruka šmýka, keď držím tak bežne tú kameru. Tam som prechytil aj rodečko mikrofón a na ľavej mám takúto rúrku, ktorá slúži na to, aby som si mohol pekne ruku oprieť. No a tá trojnožka na spodu je na to, keď chceš položiť kameru a nechceš si ju len tak pokladať, aby sa ti nedošúchala, tak pozri. Úžasné! Technológia! A ešte k hornej rúčke mám nasmerovanú dopredu, pretože keď ju dáš bežne ako je na fotkách, tak ťažisko ťa tlačí stále dozadu, čiže musíš narovnávať kameru. Takto drží pekne v rovine. Tu je Tomáš, a.k.a. šikovný človek. A on točil na Sony A7S III, poriadne sklo a ronina. Šubo do auta. No a toto je pánko Filip, ktorý sa postaral o všetky dronové zábery. Tu má Avatu 2 a ešte so sebou zobral Mavica a to je dialo. Tak a tu môžeš vidieť, ako sa ti pekne zíde ND Filter bez toho, aby si musel meniť clonu, tak si expozíciu takto veľmi jednoducho stiahneš a musím odporučiť, ten Nisi fakt dobre šlape. Po závode bola aj afterparty a tu zábava graduje. Tete som sa páčil. Mala lata, šli bomby. Točím na autofokus, pretože veľakrát sa mení tá scéna a není kedy. Takže autofokus na Sony funguje vynikajúco. Tak a poďme na edit. Strih som si nenatočil, takže ti ukážem iba color grading. Tento rok sme zvolili taký neutrálny look, čo je super. Ak by si chcel vidieť celé video, tak bež na YouTube kanál Faster than a Train alebo na ich stránku fasterthantrain.sk a ak si vášnivý cyklista, odporúčam ti prísť ku nám na Oravu a vyskúšať si tento skvelý event. Ak ťa zaujíma audiovizuálny svet, bež na môj YouTube kanál Technický týpek, nájdeš tam full videa a vidíme sa tam.